Ahojte chlapci, potlesk pre vás samozrejme. Ondrik, dlho si tu nebol. Ako sa máš, čo máš nové? Ďakujem pekne, stále kojím, takže všetko je v poriadku. Otec na plný úväzok? Otec na 120%. Ja sa aj smejem, že to je prvé z troch detí, ktoré ma bude volať tato. Vidíš to. Tak predsa len to je na niečo dobré. Nechodíš až toľko na koncerty. Veľmi pozitívna zmena, aj keď slovo pozitívne je v dnešnej dobe veľmi diskutabilné. Tešíme sa z malej Márie, je krásna, inteligentná po mamke a veselá po tatkovi. A tatko veselý si prišiel oddychnúť do inkognita. Nevidno kruhy? Nie, nie. Po staré líny. Ty môžeš pospať konečne tu. Nerušte moje kruhy.